Dnes som tu preto, aby som vám ukázal toto auto. Je to moje vysnené auto, ktoré som kupoval v roku 2021 ako úplne nové v Bratislave. Teraz už má najazdených skoro 200 000 a preto by som ho rád posunul do iných dobrých rúk. Ako som spomínal, je to moje vysnené auto, takže vzdávam sa ho veľmi nerád. Ale už má čo to najazdené. Myslím, že by mal dostať šancu niekoho iného. Nie niekto, kto bude 90% chodiť po diaľnici a teda nabeha veľa. Do 150 000 som ho servisoval normálne v Audi v Bratislave. Potom som ho servisoval v Dobšinej u Tomáša Fuska. Možno ho niektorí zase poznajú, možno nie. Každých 10 000 som menil olej a všetky filtre. Dnes som ho vlastnými rukami týmito umýval, leštil, boskoval, prepastoval. Všetko som s tým spravil, aby som ho vedel takto v takomto krásnom leštivom stave, to je super slovo, v takomto nablískanom stave nafilmovať, aby ste videli, ako to auto vie vyzerať, kebyže za bežné premávky s deťmi je to trošku ošemetnejšie. Čo sa na ňom menilo, nejaký repračik som menil, kufor som trošku násilím tlačil, takže som musel vymeniť ten mechanizmus zatvárania kufra, ale ináč nič také dramatické sa s ním nestalo a preto verím, že si nájde dobrého nového majiteľa, ktorý mu ešte dá trošku lásky. Ešte pred odchodom som si takto spomenul, že vlastne sme čistili tie EGR ventily, alebo ako sa to volá, pretože hlasilo nejakú chybu, ale to sa podarilo odstrániť, takže bolo jazdené iba na diaľnici, tak 85-90% času. Žiadne mesto, dával som si na ňo pozor, celý čas som ho šoferoval iba ja a tak verím, že si nájde toho dobrého majiteľa a ja ho predávam preto, lebo potrebujem nové auto, ktoré má trošku menší nájazd, možno nejaké elektroauto, kdežto toto auto je 3 liter diesel, biturbo, takže má cez 350 koní. Ja som ho dal čipnúť a nie preto, aby bolo rýchlejšie. Teraz má okolo 400 koní zrejme, pretože sa tam potrebovali trošku akože upraviť nejaké tlaky v prevodovke alebo niečo také. Aby sa ešte viac predĺžila tá životnosť, tak som do ňo investoval asi 500 € na ten kvázi chip tuning, kde sa doladili tie veci, ktoré z výroby neboli úplne ideálne. A už nič iné ma nenapadá, takže ak by ste mali záujem, budem rád, ak sa ozvete a prídete si ho možno pozrieť. A ešte posledná vsúka, teraz som si pozeral to video a som celý špinavý, som vlastne v monterkách, keďže som celý deň to auto dával dokopy. Takže videá majú byť autentické, takže o to autentickejšie je aj toto.